Odpadne. Veď som to tam upratovala. Máš ty rozum. No to sú tie, čo mi vypadli, to sú moje. To sa nečudujem, že prečo to je koruna česká. Ten sportosenky vypadlo. Zanechávam svoje, nie? No, niekto zanecháva DN a ja zanechávam české koruny. Čo? Aha, ja. Toto hľadáme, ty. Viete povedať nie? Neviete povedať nie? Toto si nehľadal. Ale tu mi tam polož. Však dobre. Tak, a jedeme na to, jo? A máme myšku? Tak ja nájdem, kde chýba myška. Myška chýba tady. Tady. Palino, ako to, že si sa neščítal? Mama. Prosila som ťa, aby si mi pomohol. Čo si mi povedal? Zajtra, mama, nechaj to do zajtra. Mama, a už je Prišlo počítaný? zajtra. Už je počítaný? Tady. Už bola preto. Jo, to tu necháme zatím tak, jak... Nekameruj ma. Tady myšku. Tady hore, nahoru. Jo. A co nám tady ještě chybí? Ja už vidím. Co? Tam kameruj. Už točí. Kytička. Och, Je tam? Ja je. Je. nemáš sa čím chváliť. Je. Ja sa mám čím chváliť. Ja si náhodou samu seba cením. Mám aj cici, aj rici. Dáme. Miluj vodu. Maľuj vodou. No. Dobre, že Ježiše, miluj, maľuj vodou. Jo. Ježiš, Maria, mama. Správne riešenie. Sluničko máme, máme tady Ja dvě už som sluníčka, světlami oči. takže máme jedno navyše. No, nevadí. Co nám tady ještě chybí? Pejsek. Máme pejska? Máme pejska. A ty to máš pretlačené. Dáme prosím ťa, pejska. však to nič nie je pretlačené. Jej, mama, ale ty na to nemáš oči. Tam musíš, to sa maľuje vodou, vlastne ty tú farbu. Ja tak sa to pretlačí potom na tú stranu. Aha. Ja. Vieš, mama, keď na niečo najskôr sa chceš pozrieť, tak si musíš prečítať návod na použitie. Ale teda, veď ja mám maľuj. Alebo to oblej vodu. Ti ho zradím, jo? Kde je pejsek? Naši hrajú. Tíka. Dovolí sa to tam na naši hrajú. Takže. Ale ináč pekné sú tu obrázky. Nech na tá 20 jednotka A čo ja vidím na to? Kristovaná. To tam hrá. Ita. To tam hrajú Taliani s Holandskou, nie? A čo ja viem, čo to je? Oranžovi sú asi Holandiania. STV? STV? To nie je, počkaj. Srtova? Ale... Nechce sa